Ďakujeme za hudobného červa a poďme radšej ďalej. Určite ste si všimli, že malý Mišo si tento rok zariadil častejší pobyt na pódiu. Bol z toho radosťou celý bez seba a poriadne si to užil. Ale my vlastne takisto. Plcha mrcha. To je naše dlouholetá práce s picem a teď vy sklízíte ty plody. No tak to je plod, ti poviem. Hudba? Sme. Vlčka. Ježiš, to zablúdi. Odpadli mu oči. Už se nevrátí nikdy. Večná plcha. Takýchto čísel máme viac. Kto z vás si myslí, že by sme Miša mali točiť dlhšie ako 7 minút, zakričí áno. Konečne si ti nahrne krem do hlavy. Rýchlej to roztoč. Jo, to není možné. Já neblázni. Všetky tu. Nášmu Mišovi sa na pódiu tak zapáčilo, že dokonca začal používať prirodzené maskovanie. Prestal sa holiť. Keď chcel Jakub vidieť opicu hrať na triangli, samozrejme, že mu to splnil. Keď pred polnocou padali všetci únavou, bol to opäť hrdina Mišo, ktorý sa hodil o zem, len aby všetkým zdvihol náladu. A užil si to patrične aj pri vystúpení, ktoré nás čaká hneď, ako sa porota upokojí. Se dejú veci. To je divnej pořad tohle. Divnej pořad.